som sa s vami cítil, aj to stále dobre cítil, naozaj perfektne. Mám medzi vami veľmi veľa priateľov a budem sa sem vrátať do toho plánu na koncert u vás v Prievidzi v Bojnici a v novom roku určite. Takže sledujte a určite uvidíte a stretnete sa niekde v sále, ale ako preďažu sa potrebujeme rozlúčiť tým najjednoduchším, čo človek sa môže pre človeka urobiť. A to je úprimný ľudský úsmev. S úsmevom.